Po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch, po zvukoch, ale musíš tú papulku otvárať. Poďme ešte raz. Po schodoch, poznám. Keď akonále hovoríš slova, už to není vtip. Musíš robiť iba, že... Si priprav sa? To musí byť profesionálny dubbing. Nevyskúšaj to. Výborne, to je ono. Daj si mikrofón. Áno, ale nezakrývaj si pusu, aby to bolo vidieť. Pozor, ukáž si to, vieš? Po schodoch, vrsára, to je ono. Priprav sa. Po schodoch, poznávam poschodia, poznám po schodoch. Po zvukoch, čo sme kto za ľudia. Dobre. Ale... Ríšo sa pritom nesmeje. Ríšo to bere seriózne, že keď ide po schodoch, tak naozaj spoznáva všetky tie zvuky a toto bere to naozaj celkom seriózne. A naozaj chodil po tom paneláku hore za tou Soňou. Tam bolo šagabum, potom zase išiel dole a stále to počul, čo sa deje v ich petržalskom paneláku a bolo to tam naozaj. Tatra Matky, rodeo. Všetko tam bolo.